tento dezert vo mne vyvoláva len tie najkrajšie spomienky na detstvo. A dnes si ho v Lidl cukrárni aj pripravíme. Vitajte. Ako prvé si nad vodnou parou vymiešam bielky s kryštálovým cukrom. Stačí, keď ich budem miešať ručne. Ide o to, aby sa cukor rozpustil a vlastne, aby aj bielky istým spôsobom prešli tepelnou úpravou, aj keď budeme ešte obláčky snehu, ktoré si pripravíme, variť v mlieku. Kým sa nám cukor rozpustí, stále miešajte, aby sa vám nestalo, že zo spodu sa vám bielky uvaria. Bielky prelejeme do mixera a budeme teraz šľahať ďalších 5 minút, kým sa spraví pekný tuhý sneh. Keď je už sneh takmer hotový, ale ako vidíte, je ešte stále riedky, teraz začneme pomaly pridávať a primiešavať práškový cukor. Vždy po lyžičke poriadne premiešame a potom pridáme ďalšiu lyžičku a takto pokračujeme, kým minieme cukor. Cukor radšej pridávajte pri nižších otáčkach a keď dáte aj poslednú časť cukru, tak potom ešte nechajte 2 minútky na najsilnejších otáčkach vymiešať. Už je pevný, tuhý a teraz si z tohto snehu uvaríme nadýchané obláčiky. Obláčiky si uvaríme v mlieku. Počkajte, kým začne mlieko vrieť. Pripravte si ale misku, do ktorej potom budeme uvarené obláčiky vyberať. A vyberať ich budeme, ak máte takéto sitko väčšie, tak takýmto sitkom, aby prebytočné mlieko vytieklo a ostali nám naozaj len obláčiky snehu. Obláčiky snehu, ktoré budeme variť, nerobte príliš veľké, alebo neberte si na lyžičku príliš veľký kopec snehu, pretože ten počas varenia narastie. Asi toto je taká ideálna veľkosť jedného obláčika. No a mlieko je už horúce, pretože už vidíme, že začne pomaly vrieť. Opatrne z lyžice sneh zošuchnem dole. Sneh nechajte asi minútu povariť z jednej strany, potom opatrne otočte a potom môžeme obláčiky opatrne vybrať a dať do misky. A dáme si ďalšiu párku. Vždy je lepšie variť ich tak po 3, 4, 5 maximálne kusov podľa toho, aký máte veľký hrniec, aby mali dosť miesta. Mlieko si odložíme, pretože ešte budeme potrebovať. No a samozrejme, k týmto obláčikom potrebujeme aj puding. Môžete si urobiť buď to hotový, alebo takýto domáci. Dáme zohriať do hrnca smotanu. V miske si rozmiešame 3 žltky a 3 lyžice práškového cukru. Pridáme aj lyžičku škrobu. Stačí rozmiešať ručne. Tak, a keď je to poriadne vymiešané, medzi tým nám už začala vrieť aj smotana. Za stáleho miešania horúcu smotanu vlejeme. Stále miešajte, aby sa vám vajíčka nezrazili a aby sa poriadne v horúcej smotane rozpustili aj spolu so škrobom. Prelejeme späť do hrnca a budeme variť, tak ako varíme puding. V tomto prípade nechceme, aby bol puding príliš hustý, ale skôr, aby to bola taká rečia omáčka. Takže keď nám to začne príliš hustnúť, mlieko, v ktorom sme varili obláčiky, cez sitko predsedíme a postupne dolievame, až kým získame konzistenciu, ktorú potrebujeme. No a keď sa nám zdá, že je to tak akurát, nie je to ani príliš husté, ale ani riedke, môžeme vypnúť. V prípade, že by to začalo veľmi hustnúť, tak pokojne ešte dolejte mlieko. Ešte raz poriadne zamiešame a môžeme pomaly servírovať. Keď je všetko hotové, zoberte si pekné misky, do ktorých najprv prelejeme trochu pudingu. No a navrch opatrne položíme zo pár obláčikov zo snehu. Na záver môžete dozdobiť podľa fantázie. Ja pridám naozaj iba jemne kakao a ešte lístok mety. Vtáčie mlieko je hotové,
Verím, že spomienky sa vám teraz vynárajú a už sa neviete dočkať, kedy si ho aj vy doma pripravíte. Želám vám teda dobrú chuť.